Dobre, ahoj Kubo. Čau Erik. Ako sa ti páči zatiaľ táto výstava? Táto výstava sa mi páči veľmi, keďže tu už pár rokov túto výstavu navštevujem. Už druhý rok ako vystavovateľ v podstate našej firmy, takže ja som spokojný. Čo sa ľudí týka, zase ti menej viacej ako po minulé roky? Vieš čo, z prvej to vyzeralo tak, že ich bolo menej. Potom sa tam zrazu vyrútili, ale je to klasický piatok. Toto je také voľnejšie a zajtra to bude masaker, sobota. Zajtra bude masaker, dobre. Čo ty a nejaké projekty, videjka tento rok, dočkujú sa fanúšikovia niečo? Projekty a videjka, no minulý rok, ako si si všimol, tak som dal asi jedno video vonku. Bolo to skrz to, že sme začali rozbiehať ten e-shop Paris.sk, takže času na ryby bolo úplný minimum a keď bolo, tak sa to spájalo aj s prácou a sám vieš, že to je stočením proste, jak ti voní telefon, točiť nechceš. Takže toho roku sme presťahovali celú firmu, je nás viacej na firme, času bude dosť, takže toho roku chceme venovať veľa času točeniu videí rybačkám a tak. Takže myslím, že toho roku toho bude dosť. Bude zahraničie, bude Slovensko, bude obľúbená šírava? Alebo Ružín? Bude aj šírava, aj Ružín, chcel by som ísť na Kráľovú zase po dvoch rokoch. Samozrejme Francúzsko dáme so šéfom mojim Parisom. Tam už chodíme, asi štvrtá sezóna, to bude moja tam, on už asi 56. aj keď má menej rokov, ale určite to Francúzsko, chcel by som na Korziku, neviem, jak to bude časovo a nejaké Taliansko, Maďarsko, ako hovorím, len plány sú plány, uvidíme, ako bude realita, no, ale času bude, takže. Prechystáš comeback, vlastne po nejakom veľký čase. Veľký comeback. Dobre, a napríklad na obchode ide všetko super, tam sa darí, hej? Na obchode ide všetko super, dostávame sa medzi ľudí viac a viac, jak službami, ktoré poskytujeme, jak šírkou sortimentu a väčšina ľudí je s nami spokojných a vracajú sa k nám naspäť a kto nie je spokojný, tak väčšinou nebude spokojný nikde, ale s tým už my nič neurobíme. Jasné. Dobre, tak asi všetko. Chod si užiť výstavu a my sa ešte vidíme. Dobre. Bezol. Čaute.